Ahojte, tu je Veronika a v tomto videu by som vám chcela ukázať tieto moje dva mini sety, ktoré som si kúpila z Diamond Art Club, z tejto značky. Ak ju ešte nepoznáte, tak ju veľmi odporúčam, majú tam nádherné obrázky, aspoň teda je to taký môj štýl tých ich obrazov a vlastne všetkého toho diamantového malovania. Mám túto stránku najradšej, lebo tam naozaj si nájdem, čo sa mi páči. Poznám viacero ešte týchto zahraničných stránok, ale nie sú to všetko také moje štýly. Ale o tom v ďalších videách poukazujem, že čo sa mne tak strašne ľúbi. Takže tento setík už mám dlhšie. Mám teda tento Art Supplies. Ukážeme si to vnútri. A tento jarný, lebo jar je moje najobľúbenejšie ročné obdobie a proste no, neodolala som. Ale proste tieto farby, keďže milujem tiež malovanie a umenie, tak úplne tak pre mňa. Akože majú tam na výber oveľa viac týchto setov nádherných, ale tak jeden stojí za okrúhlene 23 €. Tak je to akože celkom dosť peniažkov, ale tak urobila som si takú radosť. Pozrite, jak sa to krásne leskne. Takže pozrieme si. Tento ukážem druhý, lebo toto už mám hotové urobené. Ale tento chcem začať. Už som si začala aj presypávať tieto korálky, ale proste tak sú nabité statickou energiou, že musím si kúpiť v lekárni taký ten čistiaci alkohol, že vraj to pomáha, keď to tak jemne pretrete. O tom si tiež ešte porozprávame. Takže to ma brzdí od spravenia týchto. Takto vyzerá krabička. Je to už otvorené, lebo ako som povedala, už som s tým chcela robiť. Áno, takto to vyzerá z tých všetkých strán. A vlastne takto to otvoríme. No a čo sa nachádza v tejto krabičke? Máte tam takýto letačík. Úplne úžasné. Úplne som sa zamilovala. Sú tam tieto lepky. Takže ak si vediete nejaký denník o diamantovom malovaní, tak úplná dokonalosť. Proste odlepíte, nalepíte a môžete si robiť poznámečky. Vidíte, tu už som začala lepiť a presypávať tie koraliky, ale hovorím teda tie diamanty, ale hovorím, že tak je to nabité statickou energiou, že mi to ani nešlo vysypať z tých sáčkov. Takže potrebujem ten alkohol, že vraj sa do toho, čo sú tyčinky do uši, troška namočiť do toho alkoholu a tou tyčinkou prejdete potom v tom sáčku. A že vraj by to malo vynulovať tú statickú energiu. Takže to vyskúšam a dám vám vedieť. Takže takto to vyzerá tieto jarné. Ďalej tu máme v tej krabičke taký ten informačný letáčik. To je v každom balení tohto Diamond Art Clubu. Pekne to otvoríme. A tam máte vlastne inštrukcie, že ako sa robí to diamantové malovanie. Ďalej máme vlastne ten setík tých obrázkov. Je to veľkosť, myslím, že 10x15, 10x13, tak nejako. Takže tieto krásne tulipány, včelička s kvietkami, krhla so srdiečkom, tieto záhradné nástroje, takáto budka pre vtáčiky a vlastne taký koš piknikový. Nádhera. A ďalej tam máme teda vlastne diamanty. Kebyže chcete vidieť takúto farbu. Toto diamantové malovanie je vlastne na štvorcové tie diamantiky. Vidíte, jak sa lesknú? Štvorcové, je to moje prvé štvorcové diamantové malovanie. Mám radšej okrúhle, ale to preto, lebo som začiatočník. Predsa tieto štvorciky je to trošku, nie je to zložité, ale ako áno, dlhšie to trvá, ťažšie sa to tam spolu kombinuje. A potom je to takýto základný tool kit, kde máte vlastne to pero, áno. Toto odšrobujete a tam sa vlastne dáva taká náhradná náplň a ono nemusíte stále ďobkať s tým
nemusíte stále s tým ďobkať do toho vášho, do toho lepidla, ale iba si to zatočíte a vlastne vytlačíte. To mali takú nejakú vychytávku. Či toto nie? Toto nie je také. Aha, tak toto nie. To bude v tých väčších setoch. Hovorím, ja robím s tým svojím fialovým, takže nepoužívam tieto pera, ale viem, že keď mám ešte taký veľký set, 100 000, a tam bolo také pero, že tam bol ten, alebo ide to, nejde to? A ide, tak je to, a je to ono. Vidíte? Ale ešte som s tým nerobila, neviem si to predstaviť, že ako to bude, musím to vyskúšať a dám vám potom vedieť. Takže to je to pero, ten základný kit. A vlastne tu je také srdiečko, ďalší nadstavec. Napíšte mi do komentu, že či máte radi jedno nadstavec alebo viacej, ste multiplacer. Náhradné sáčiky. A táto náhradná náplň do toho pera. Takže to je taký ten základný toolkit. Dobre, a potom mám vlastne tieto Art Supplies. To balenie obsahuje presne tie isté veci, ktoré som vám teraz ukázala. Ale ja už to mám hotové, vlastne urobené. Tu máte zasa tie lepky, ktoré môžete odlepiť, prilepiť. Z nich sa úplne teším, lebo naozaj všetky obrázky sa mi ľúbia. Milujem farebné, milujem umenie. A dokonca je to super, že toľko to bolo farieb, toľko bolo tých farieb, že máte dva tieto a dvakrát máte tie nálepky. No a takto vyzerajú už tie hotové. To sú tie ceruzky. Nádherné. Plánujem si kúpiť také rámčeky a dám si to všetko do rámčekov. Zelená tuba. Zelená je moja obľúbená farba. Takže úplne super, že je to zelené. Zelená tá tuba. Nádhera. Takýto modrý zošit. Úžasné. Toto bolo moje najobľúbenejšie. Ono sa to ani nezdá, ale je to veľa farieb a bolo to teda také dosť konfety, by som povedala. Že jedine tieto veľké úseky boli také, že rýchlo urobené, ale všetko ostatné, ani teraz to už tak nevidím, ale proste je to viacero farieb. Aj toto, to bolo úplne konfety. Že ani som si nemyslela, že to tak dlho mi bude trvať, ale áno. Jedno toto plátenko mi trvalo 40 minút. Okolo cca 40 minút, kým som spravila. Lebo keď sa zoberiete, že každá táto škvrnka má 3 rôzne farby, hej, že proste je to veľa. Ale nádherné, úplne odporúčam všetky tieto. Takže toto sú tie moje 2 minisety, ktoré zatiaľ mám. Čakám na miniset z AliExpressu. Také kvetiných kvetináčoch. A som na to, akože áno, nemala by som to kupovať, je to také nemorálne, hej, je to ukradnuté dielo, ukradnuté umenie, kvázi. Ale chcela som vidieť tú kvalitu, že aké to bude z toho AliExpressu. Takže tie si potom tiež ukážeme. Tak sa zatiaľ majte krásny deň, ahojte.